Dobré ráno, vážení priatelia. Opäť sa tu stretávame pri pivovare Šariš. Je 23. mája 2025 a opýtame sa Suchmenovcov. Začíname 17. etapu. Čiže predposlednú etapu a už sa tešíme, až bude 18. etapa a úspešne ukončíme. Je ti zima, čo? Veľmi pohode. Figaro? Tešíme sa veľmi. Dnes je taký deň, že sa spieva, že deň je krásny, i v lednu je jak v máji, ale v tomto máji je jak v lednu. Vážený. Takže priatelia, čo by som vám povedal? 17. etapa pred nami, dneska máme celkom ťažký výstup, asi 1000 metrov, no potom sa na to pozrieme a zmeráme to. 17. etapa, je to naša predposledná etapa, pretože tento rok, zhruba za mesiac, by sme chceli dojsť do cieľa našej veľkej výpravy Devín Dukla. Takže držte nám palce, začíname. Ahoj! Jsem v tomhle světě malý slov, nebo ostrov, vln a bouří. Jaké mám vlastně poslání, v hledání ohně v kouři. A kdo mi značí cestu tam, kde to znám a kam trefím. Je velká láska sebeklam, hlavu lám, co objevím. Pomoz mi najít prameny, kde čistá voda ze skal tryská. Pomoz mi projít rameny starých řek, jen ty budeš můj lék na všechno zlo a trápení, které se stalo a co bude. Dávej mi prosím znamení. Vidíte, zase si krásne vyšlapujeme. Počasie je viaznivé, svieži vzduch, mierne zvlhčený vánkom a daždíkom. Tu kolega ide. Sice trochu prší, ale nám to vôbec nevadí. No, a ešte za nami ide odvážny jedinec, ktorý ako návnada pre medveďa robí zadný boj. Áno, je to on, mého srdce, šampión. Ten, co si skládá z Priatelia, skoro 7 kilometrov a konečne tu vidíme prvé zastavenie pod krížom. Nie naše, ale konečne si môžeme sadnúť a tuto pod krížom si dáme Vilkové omšové. Čo ty na to? Konečne je tu síce mokro, ale je tu krásne. Čistá voda ze skal tryská. Pomoz mi projít rameny starých řek. Kto to píše vzkaz pre budúce generácie, z tejto krásnej klinky. Potom nám to prečítáš. No a máme prvé občerstvovacie zastavenie fantastického Vilkovho vína. Pripijeme si aj na Vilkové narodeniny, mal pred 3 dňami 88. Vilenko na Tak, tvoje. pijeme. A to je zdravie. Vylieme, dej mu. Žije ešte dlhé časy. Dej mu. Zdravíčko. Tak, dobre, chlapci. Pokračujeme v písaní.
strunách. Kytara má zpívá teď už jenom v mol. Kapky dopadají, slova doznívají v rachotu kol. Unavený zas o dům dál, zapomenout, co den mi vzal. Kytara má provází staccato kol. Kapky dopadají, slova doznívají v tónině mol. Má uplakaná bude mi hrát. Tak priatelia, v Terne je síce kultúrny dom, ale jediný šenk je zavretý. Takže čo nám zostáva? Ako dať si pauzu, tu zatiaľ neprší, takže je to good. Takže ja vypnem chlapci strojovnu a spravíme si takú prestávku obednú. Čo vy na to? Neděle má začíná a končí. Priatelia, šenk to je zavretý, ale improvizovaný obed. Sa vždycky podali, práve sa Galko vrátil z Kop Jednota. A viete sa, čo predávajú v Kop Jednote? Spravili nám varenú kávu. Sice, my si tu robíme polievku, treska, šunka. Kop Jednota zachránila. Kop Jednota zachránila obed. Dobrú chuť, priatelia. Máme zhruba 3/4 na 2. Asi. No a po vydatom obede si dáme ešte jednu zdravotnú, 1, 2, 3. A vydáme sa teraz na tú druhú polovičku, ktorá bude teda o hodne náročnejšia, pardon. Tak čo, chlapci, ako ste sa najedli? Fantastika. Výborné. Ručíme sa s dedinou Terňa a ideme hore na Čergov, takže držte nám palce, lebo teraz ide trošku prevýšenie. Když není co hrát, nazývá se víc a víc. Pod křížek propletených duší snáší se den a každej co rád. I pití má rub a líc, Pán Bůh už tuší, nám den končí svítáním. Ráj povídálku, co prohráli zmoudření v konečcích. Máme pár metrov pred cieľom na chata Čergov. Vidím, že toto už sú nejaké silánovky. Počasie je veľmi chladno a vlhko. A jen tam už vidíme nejakú chatu alebo chaty. Takže vypadá to dobre. Za chvíľku vám podám väčší report. Pamätník svätého Floriána. Svätý Florián ochraňuje nás od všetkého zlého. Vidíte? Toto tu vypadá. Svätý Hubert, patron polovníkov a lesníkov. Ja som si myslel, že to je patron šampanského. Co nesou krajem vítr časů minulých. No, blížime sa konečne k našemu ubytovaniu. Poviem vám, že ma teší, že sa z toho teda komína dymí. To znamená, že niekto je doma. Chata je ináč zavretá, ale Doel to vybavil pre nás. Takže dúfajme, že to bude aj platiť. Mali by sme dokonca dostať aj večer. Takže teraz nám držte palce, ale je to auto. Dokonca toto je prístrešok, kde by sme mohli, keby bolo krajšie počasie trošku. No teraz, keď budú zavreté dvere, tak budeme riešiť. Dobre. V každom prípade vypínam strojovnu. Počítam to, že dneska je hotovo. V hospodě zas už se svítí,
Pár hodin spánku, než se kouzlo vytratí. Na chvíli pod hlavou mít svetr, co po ohni voní, a číst si v obloze, než stránku obrátí. Stokrát jsem prolomil a Stokrát platil draze. Houpe to na ousekové dráze. nikde mi super Se zlítali na mé tělo. Dobré ráno, vážení priatelia. Tak máme druhý deň a také to počasie. Vôbec milo to nevypadá. Vypadá to, že prší a je mokro. Poďme sa pozrieť na našich chlapcov na raňajky. Zatiaľ to tu vypadá ako po boji, ale výborné. Sucho a teplo. Priatelia, ideme sa pozrieť spoločne, či naši páni, kolegovia už sú hore, ale vidím ich tam, áno. Sedia tam nejaké zmoknuté kurence a sú tu. Pozrite sa. Ahoj. Tak pozrite sa, toto sme strávili noc, vlastne neskorú noc. Dobré ráno, dobrú chuť. Prvé dojmy, chlapci. Výborné. Aj sme si dobre vyspínkali. Dobre ste sa vyspeli, aj vy ste sa dobre Len vyspeli. mal som na izbe nejakého votrelca v noci nad umývadlom, než to tam na mňa pozeral taký nejaký neznámy človek. Zo zrkadla. Dobre si sa vyspal? Viete čo, ja som sa dobre vyspal. Bol som iba raz hore o 6:00 a ináč akože dobre. Ale kedy sme išli spať? Lebo ja teda neviem. Už sa nám to povedať. Opýtame sa. Máme páčiky, až se zpátky vrátí, pozná, že chvíli a bude chtít mě vyplnit, co kdysi slíbila, co kdysi slíbila. Děravou patou, mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sám nemocný. Priatelia, toto je pesnička nový aktuálna, lebo máme tu predpoveď počasia, sneh a mráz. A hlava mne pálí, ja podravé dále sa lesnem nad tvým ústem. Kraj pod snem mlčí, tam stopy jsou očí, tam zbytečne budeš mi psát. Sám v děravé boudě, se mnou zlaté hroudě, já nechám si 1000krát znát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má sní. Noha ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nedá. Tak vážení priatelia, je to neuveriteľné za 5 minút 11 a my sa pomaly, ale isto lúčime z tejto fantastickej chaty. Rozlúčime sa aj s milými pánmi domácimi, s Maťkom, s Mary, s Kupkom, ktorý je tam vzadu. Bolo nám tu fantasticky a teraz sa opýtame Sukmejovcov, tak čo, môj, ako dneska? Tu sme sa cítili úžasne, vďaka skvelým domácim. Odporúčame všetkým SMPčkárom, ak sa dá, zastaviť sa tu, oddychnúť si, dobre sa vyspať, aj sa nám tu spalo, dobre? A sme sa dobre najedli. A akurát, že teda možno budeme cestou stávať snehuliaka, to ešte uvidíme, jak to dneska pôjde. A jaká je pocitová teplota vonku? 2. Figaro, ty? Na to si dávam rukavice na tie 2 stupne, ale teda môžem To sme potvrdiť, to že nemali. strava vynikajúca, postielky výborné a majú tu vynikajúci Fernet aj Jameson. Naozaj vynikajúci. A Plzeň? A Plzeň. Čapovanú, priatelia, Čapovanú Plzeň. Ja sa pridám k tomuto. Moje najobľúbenejšie jedlo od malička je vypražaný sír a včera som si ho dal a veľmi mi chutil, takže doporučujem celý jedálny listok, ty si má rezeň, Figaro si dal utopenca, kapusnica výborná, no všetko to bolo fenomenálne. A priatelia, pozrite sa,
je tu dokonca Borno, Motivačné. Burgundské. To je šampáň. Kontesvone. Doporučujeme, Alsace. teplo, sucho, tekutiny liečia. Takže lúčime sa s vami a zase sa uvidíme niekde po ceste. Tak zatiaľ ahoj. Priatelia, to je ako brutálka v tomto počasí, ale nedá sa nič robiť. Proste podmienky sú také, aké sme dostali a je na nás, čo s tým spravíme. Ale keď pôjdeme dole kopcom v takomto bahne, tak to bude o zabitie. Dá sa s tým Číkám, Ivanov, Sikora, Koza, Orlov, Volkov. Čože? Tu sa organizovali nejakí partizáni. Partizáni v auguste 44. A partizánem. Skupina. Špěl za skouř a prsty mě zábly přes palečnice. Na jazyku souš mě trápila žízní až do vesnice. Na bundě fleky starý několik let a po kapsách tabák od cigaret, co už nekouřím. Zaspíšu na kůru březovou tvůj monogram a nevím. Tak priatelia, ako je už dobrou tradíciou, touto cestou sme sa vydali, prešli sme si kilometrík, ale mali sme ísť úplne inde, lebo sme ráno slepí. Po dvoch Jamesonoch sme si zmýlili dve cesty, tu sú tri cesty, hej? To sú tri cesty, tri sestry. Počkaj, takže, ale nemáš ísť doľava? Aha, hen tam je. Takže keď sem pôjdete, tak nie je tadiaľto, ale tadiaľto. Opäť sme sa vrátili ku chate, takže cvičný kilometrík ranný máme za sebou. Je ideál. Značka Ideál. Dej to. Takto nejako ako zurčí voda v tomto potoku, zurčal alkohol včera na chlete. Tak, počujete krásnu čvachtaničku. Takto to vyzerá. A sme zase na pochode. Zase on the road. To je môj kamarát. Tam vzadu ďalší kamarát. Výživné. Sa šplhá hore, vidíte ho. Hneď ráno od štartu. Ale je to pekné. A na pivo jdou strejcové od vlaku, tak už pospíchej. Zaspíšu. Tak priatelia, prinášame vám zábery teraz. Stretli sme Indiána, jak sa volá tento pán Indián? Indian Mickey, Indián Mickey, odkiaľ je Indián Mickey? Košice. Košice, Oklahoma. Áno, presne tak. Priatelia, toto je neuveriteľné. A takto prijete až do Devína? Do Košic teraz. Teraz len do Ale Košic. pôjdeme až do Devína. A odkiaľ máte tento My sme karpatskí indiáni. Počúvaj, To ste ešte nestretli karpatskí? Mokasíny sa musia teda fešiť. Sú americkí indiáni, ale my sme karpatskí. My sme, možné toto. aj v Karpatoch sú indiáni. To som nevidel. Tu bol aj tak Sú vlh karpatský, vlh aliašský, potom je americký indián, juhoamerický indián, amazonský indiáni a karpatský indiáni. No, a ja som Toto dám karpatský do indián. filmu, toto bude... Mraky táhnou a den se sklání, jdeme sami pustou. vody. Máme pred sebou 22 km. Dobre. Takže ďakujeme vám veľmi pekne, bolo to veľmi poučné, Inčučuna. Fajne je. Ale dneska idete do Bardejova? Áno. Však celý čas hovorím, že majú čo robiť. Táto máte čo robiť. Však mu hovorím, on nás dneska tak zaujatý. Toto, hej. Až teraz som si to uvedomila, Áno. čo vás čaká. To dala? Žobra kopec je taký prúd. Veľmi ďakujem, Ale oni to veľmi počúvajú. ďakujem za tú Budú dole kopcom, takto zašmýkať. Ale počúvaj, keď zobere, že do Hervardova zídu, do Žobraku,
potom prídu tam, jak je Krušovská zabava, prejdú Mihaľov a už sú Bardejov, ako... My to dáme. Keď Daj žobrák to. dáte dole kopec. Jak ve skalách vynetu. Tak čas... Ahoj, indiánsky pozdrav. Vatamanahu, čile. Atakahu. Hida, da dođe tu. Big šišku gitu, kisku lajs. Sa ulič, tata ulič, tamo tati rita utak. Skiske. Kako daga došli ste? Mogaj, kak ste stan? Ahoj. Saka sago taka tak, ko će skata, či se taka daga do isa sigma, sigma denu. Hlavou letí starý časy, dlouhý blues a dlouhý. Sme na vrchole Čergova. Čergovský náročný chodník, priatelia. Je to tu. Ja by som si klidne sadol, ale máme údajne celkom veľkú etapu pred nami. Takže asi si sa sedeme. Ale ja bych si dal takú krátku pauzu. Ne, ideme ďalej. S větrem běží těžký boty na útěku od nicoty, kam jít, kde musí dát někam k nádraží. Takže malé interview. No, prvá tisícka bola pri stúpaní na Strážov, si spomíname. To nám bolo veselo a teraz tam ešte stále veselo, ale áno, toto je posledná tisícka. Už to pôjde len s nami z kopca. Bude nám strašne ľúto za tými tisíckami. Ale dúfajme, že nájdeme aspoň niečo podobné svahovo, ako bola Homolka pri Klaku. Na to sa strašne tešíme. Priatelia, učíme sa s vami z našej poslednej tisícovky. Chochulka 1021 metrov. A podľa toho, čo nám to tu ukazuje, že 6,5 kilometra, či 6,5 hodiny do Bardejova, no tak to má skoro 10. Lebo pred hodinou a pol to bolo 6 hodín. No. Naraz. Takže ideme. Vážení priatelia, vidíte, aké máme krásne luky, krásnych chlapcov a krásnu prírodu okolo. Cesta z kopca podľa mapy. Šlapeme na ďalšiu tisícku, Bukovský vrch a užívame si. Semafor nám roztaží, jak ve skalách vynetu. Vrch 1019 metrov je posledná tisícka. Hervartov 2,5. A ešte máme 6 hodín na Bardejova. A neviem, ten Bardejov sa nám vzdialuje, čo chvíchalani na to. Už by ste Ak si toto je chceli. teda naozaj už posledná tisícka, tak potom sa tešíme, že teda pôjdeme. Žobrák je 921. OK, toto máme nejaký prieskum bojom. Výhľadová Ružica, keď je asi výhľad. No. Dobre. Dneska je výhľad. Ale už by som si aj niekde sadol. Áno, vážení, tuto prichádzajú hrdinovia stopy SMP. Toto je výhľad zo sedla Žobrák, to je rozhľadňa a my si tu teraz konečne posedíme a potešíme sa. Jedlom šlapali sme asi 2,5 hodiny v kuse. No tak teraz si troška oddychneme. A počkajte, tuto je ešte záber na bojovníka z CI5. Vláduško! No vidíš to. Áno. Takže 3 hodiny zahrešili. No ale pozrite sa. Pozrite sa na tú krásu a hlavne prestalo pršať, to je úžasná vec. Je to tu po 10 kilometroch. Sme prišli na útulňu Žobrák. V každom prípade konečne zaslúžená prestávka. Au,
Au. Dneska mám toho dosť z Velaďovi. Vždyť ráj a štísko jsou tak blízko. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi se štěstím. Obdivuj, ochraňuj a panuj a zveľaďuj. No sedíme si tu, je 2:45, máme za sebou ešte nie ani polku. Tak ako chlapci sa cítite? Včera bola ruka hore, takže dneska je to trošku náročnejšie. A čaká nás zostup z tohoto žobráku, takže možno z dole budeme vyzerať. Budeme vyzerať jak žobráci. A ty? Dneska to vyžijeme celkom a teda uvidíme, jak dopadneme. Lebo cieľ je ešte ďaleko. Cieľ je ďaleko, ale my máme tu výdrž. Pôjdeme aj po slepačky, nejak dojdeme do toho Bardejova. Dobre. Teraz sa tešíme do nejakého bystra. Choze. Bystra Choze. Takže bystra Choze, ruka hore. Musíme preskočiť zase kopec ešte. Áno, však to je Bardejov. Zaslužený výhľad. Zima mi je. Úplne mám omrznuté prsty. Úplne omrznuté prsty. Čo to máme pod sebou? Sem, hentam? Tam sa môžeme zohriať, tuto? Choze, čakaj nás. Po výdatnej prestávke odchádzame teraz, že na brutálny padák zo žobráku a budeme žobráci. Takže ja zapnem strojovnu a uvidíme sa, dúfam, živý a zdravý. Žádnej neví, co je lidská zloba za zvíře. Když utrhne se z řetězu, dělá jen potíže. Nám pod rukama na pokraji periférie tiše umírají písně. No, stretáme tu kolegov, ktorí idú etapu veľkú a údajne sme boli u nich v obývačke. Ako sa to stalo, že sme boli u vás v obývačke? Jo, sme pozerali. A videli ste viacej etap? Alebo... Jasne, od začiatku. Od začiatku ste nás pozerali? Takže sme vás trošku motivovali. Od ďalšieho chalána, neviem, jak sa menuje. Erik. No, ale čo bol niekedy s vami, no, takže... Super. Takže pravidelne sme vás akože sledovali. Takže si pozrite potom aj 17. etapu. Zase na Vianoce nebudeme mať. Super, tak my vám budeme držať palce a budete aj vy v našej obývačke. No, aj my vám budeme držať palce. Na to tiež dorazíme, tak ako aj vy. No, my máme prísť 1. júla. Presne. Máme to na pláne, že 1. júla. A ešte to prerušíte, hej? Áno. Lebo musíme roboť. Zajtra. Ja som si ináč aj hovoril, že či vás náhodou niekedy nestretneme. To nie ste prvý. Ale že ste to teraz vy, tak to akože čumím. No, dobre. To je super. Tak vám prajeme, aby vám to dobre šlapalo. Ďakujeme, podobne. A keď sa teda rozhodnete, to aj dokončíte. Z vlastní vůle stali jsme se navždy poutníky. Plavem tak nad vodou a šlapem chodníky. Prodáváme odpustky a za jásotu davu. No, konečne po tomto hroznom padáku, kde som dvakrát zapol do bahna, sa dostávame do vysneného miesta krčma u Joseho. Po zádech ho sebe vzhůru stoupá pocestný do 7. nebe. Tak 7 hodín 10 minút, či nie, 5 hodín 10 minút. A my vychádzame z krčmy u Joseho, ako si sa napapal. Napapali sme sa dobre. Áno?
Ale dobre, ako v pohode, je to bistro, nemôžeš čakať na nejakú že tašku onu, kulinársky tento zážitok. Ty si dal výpečky. Výpečky boli dobré, polievečka síce bola púvodnú, ale dobre padla, v pohode. Ja som si dal vyprážaný syr a tiež bol dobrý. A či sa opýtame tuto posledného, tak ako si bol spokojný u Joseho? Super to bolo. Pár osviežujúcich Drinkov. Svíjany. Polievky som si dal. A čaká nás už len 10 km do Berdejova. Je síce 5 hodín, ale my to dáme. 5 hodín, 10 minút, ne? My to dáme ako vždycky. Takže sa tešíme. Je to ešte zaujímavé. Budeme zaznamenávať, aký sme kripli. Ideme pozitívne do toho, chlapci. Tak zatiaľ. Tak my odchádzame z Hobce Hervartov a hen tam hore, ja vám to skúsim približiť. Áno, toto je tá rozhľadňa, na ktorej sme boli. A sme sa pozerali, že to bude super, keď už budeme z toho žebráku dole. No a teraz ideme takto. Ty chceš od nás niekoľko pár múdrych slov, že? Áno. Výborné, takže prvá múdrosť je, keď idete na takúto túru a prší, dobre sa oblečte a dajte si prší plášť. A já pil asi pátej gin. Unavený, nikdy si nedávajte len jedno poldec. Áno, Dajte Vždycky si dve. Vy máte dve nohy a potrebujete do každej jedno. Jak si tady žiju. Áno, pozrite sa. Šumní unáci po kafičku a polievočke. Pokračujeme smer Bardejov. Nejaké 3,5 hodinky ešte. čiže medzi tým budú dve zastávky na občerstvenie. A už nás ale neuziabu ruky A už nás nič nebolí. a prestalo pršať. To teda Pták, co nechce polostrovanou klec. Mí kámoši si To si tu my vykračujeme. napročítali v Pomerne chladno, Nejenom moje písně zbyly, ale príroda šťavnatá, krásna. jsou chvíle, kdy ticho vřeští, jak telefonní centrála. Hlava v ocelových kleštích praská ve švih bezmála. Já chtěl co bych se si s děje, někým povídat, Ale třeba toto o tom, nebolo že v pláne, ale vypadá to, že idem vypínať strojovnu. Idem vypínať strojovnu. Viete, ale zadokumentujú túto lavičku, tá je úplne skvelá. Eskapásky, robili nejakí šrobiky, špeciálni estetickí tvorcovia. Takže normálne pauza, hej? Ani sa im aj tú pásku takto nechali. Dobre, máme za sebou 4,4 km v čase 1 hodina 9 minút 23 sekúnd s rýchlosťou 4,1 km za hodinu. A môj tep je... Do toho hotela dolecíme na zvukovú rýchlosť. No tak dobre, tak ja vypínam strojovnu. Strojovnu, poďte sem hačat. Dobre. A Galgo vytáhni červené. Od té chvíle už nejsem sám, mám mluvícího koně. Já nádherně s ním si povídám. Čistá minerálka, čistá. áno, 12-krát transformovaná cez hrozno, ale čistá minerálka. A sedíme tu na lavičke a máme takéto kino pred sebou, priatelia. Panoramatické kino, ja vám to priblížim. Toto je panoramatické kino. Vtáčiky to lítajú. Jsou chvíle, kdy ticho vřeští, jak telefonní centrála. Hlava v ocelových kleštích už praská ve švih bezmála. Já chtěl bych si Vôbec s někým nevypadá povídat, strašne, ale je to hrozný stupak, ten žebrak. Akože, a vypadá neškodný, že? A nebol taký. šli v loni. Už sa blížime do Bardejova, ale vidíme tu super tenisový kurz. Figaro, môžeš spraviť? Akože. Tuto vidíte záznam hry. Topol podáva. Takže Topol podáva. Breza na druhej strane sa snaží zachytiť loptičku. Áno. Vrba, ktorá to rozhoduje na tej strane, má trošku problémy zachytiť míček.
a vracia to sem, vyzerá to nejaký malý agát, alebo niečo také. A loptička padla za čaru, auto. 0,15. Takto sa to hraje. Hotely Belly. Ja si myslím, veľmi zaujímavá hra. Pre botanika, úplný zaujímavý. Pre botanika, toto je úplne. To na kraji Borovice s tým úplne súhlasí, to je podávačka. Kdo má cestu dalekou v krajině cizí, S botanickým tenisovým pozná zápasom. cenu dlouhé samoty stáří. Jedu sám a slunce si dlouží můj šedej stín. Bůh ví, proč ještě dnes zůstává se mnou. Toto je jedna z najšťastnejších hodiniek. Tak čo, chlapci? Sme doma? Sme doma a sme smadní. Takže počkaj, tak na záver, chlapci, aká etapa? Teda deň etapy. Prejavili sa silné charakterové vlastnosti každého člena skupiny a veľká odolnosť bola podporená malinkými kalíškami, sem tam bolo treba. A sme tu. Sme tady rádi tady zostaneme. Až do konca. Chlapci, ale ten Bardejov vypadá veľmi pekný, tak dúfam, že zajtra sa môžeme pozrieť aj trošku do centra. Takže sme sa ešte ani neubytovali, na izbe sme ešte neboli, ale zaslúžená odmena. Dáme si také... Ani nebudem robiť interview, lebo stačí, ale ne, veď už si všetko povedal. Chceš niečo povedať? Samozrejme, že povedať. Ešte jedna takáto etapa. A chalani, ja hlásim presnú úplne. Ale ty, teším sa, že sme došli, že? Sme čo zažili. Dneska bola zaujímavý. Indiána sme stretli. Našich fanúšikov sme stretli. V obývačke sme boli. Z Osného, Indiány. Vlastne čekám. Obrzali nám ruky hore. Čo je, dneska bol deň? Co neskutočné. No a teraz už len sociálne istoty. Dobre, vypínam to. Dobré ráno, je 9 hodín a 4 minúty. Som dneska zlomil hlavu. Sme v Bardejove. Večer si lehnú. Počasíčko vypadá ďaleko lepšie, ale moje nohy nevypadajú moc dobre. Ideme sa pozrieť na koncert na raňajky. Pekne to tu vypadá. Necháme sa prekvapiť. Chlapci sú na vonku, alebo čo? No, že by ešte neboli tu. Chladno to nebolo. Má volnou chvíli pár dnů letní čas. Po zemi nahradí chvíli na cokoliv z nás. Na slzy svý holky parádní rám. Díky, madám. Tramvaj má asi svačinu, v termosce cejlonský čaj. Nechat se chytit příčinu, zloděj šanci teď má. Tak vážení priatelia, keď vidíte tento čas, je skoro 11:30 a my tu ešte stále sme sa nevylúpli. Ale ja som bol v kostole na omši, lebo je nedeľa, to sa nám ešte nestalo. A kde? V Bardejove na námestí, v bazilike nádhernej. No a teraz sa vydávame na cestu a spýtame sa. Vy ste údajne sedeli v tomto bare veľmi do pozdných ranných hodín. Je to pravda? To sú zlé reči, to my nerobíme. Pekne po večerničku o 8:00 vycikať po modlí a spať. Tak. Dobre, aká nálada? Ďakujem solárnemu pohonu, že som to zasvietil, ja mám výborná. Takže ideme na to? Ideme na to. Dobre, dneska máme prevýšenie 600 alebo 700 metrov. Vôbec sa na to neteším, ale že vôbec, nohy ma bolia. Ale ja verím... Volá sa tu Stebnícka Magura. Stebnícka Magura, no však to uvidíte potom. Keď sa zdraví, možno dostaneme aj domov, ale dneska to bude teda ťažký deň. Tretí, posledný, 17. etapy. Držte nám palce, ahoj.
Když je půlnoc vzpomínkou, k ránu už jen chvíle zbývá. Najednou se nechce spát a s divnou lehkostí se zpívá. Všichni, kteří ve svý krvi stejnej bacil mají, tak se v těchto zvláštních ránech potkávají. Víno zvláštní kouzlo má, v duších přehrady se hroutí, pak se snadno vzpomíná na zámek z vrbovýho proutí. Všichni, kteří ve svý krvi... 3,75 priatelia, prvú hodinku mám za sebou a sme kúsok od Bardejovských kúpeľov, takže tam si dáme pauzu. Takže máme tu nejakú rozhľadňu, 4,4 km dneska zatiaľ. A toto je pekné miesto, aby sme si spravili prestávku, lebo z rozhľadne si spravíme fotku s týmto Bardejom. A potom pôjdeme do Bardejovských kúpeľov, takže vypínam strojovnu a robíme pauzu. Lampy dohasínaj, barman dávno šel už spát. Teď si tu sedíme a kocháme sa pohľadom na stredoveké slávne mesto. Obklopené socialistickými panelákmi, no. A teraz pôjdeme do kúpeľov. A tuto chlapci sedia a oddychujú. Áno, ja chcem využiť túto prestávočku, že by som si trošku zliebol. Zatiaľ vidím, že si dávaš. Mám pocit, že hladinka ťa neopúšťa. Bránim sa postalkoholickej depresii. Áno. Ktorú mnohí ľudia vyskúšali poznať. Tak, trošku víka sme si dali. A plnoučí Moja kluby potom iná. Dobre, pôjdeme hore na túto rozhľadňu spraviť peknú fotku. A sme na rozhľadni, priatelia. A takto to z tej rozhľadne vypadá. Raspol, RB, firma. Desári, Raspol, firma. Mali by sme chlapovi poslať ďakovný mail, že chlapi, robíte dobrú robotu. Aj keď ten bleskozvod... Bardejovská Nová Ves. Kracinová. Ale tuto je, že... Kalvária. Bukový vrch, tam sme boli, Žobrák. Takže odhediaľ sme prišli. Žobrák a Bukový vrch bol naša posledná tisícovka. No ja. Mihaľov, to nám niečo hovorí. Selbstverständlich. Dobre. spal na pole. A když mě budil v noci mráz, tak jsem byl sám. Dnes mám plnej stůl a plnej čbán. Pane můj, spas mě chvíli přeji. Já nejsem zas tak zlej, jak se zdám. Pane můj, povím ti, že jsem hráč a nevím proč a nač. Jednou kilometri. Ďalšia pauza. Tentokrát aj s cigárov. V Bardejovských kúpeľoch. Áno, zdravotné prostredie je veľmi dôležité, aby sa vyvažovalo trošku. Rovnováha. Áno. Keď máš okolo toľko zdravých ľudí, tak... Áno, tu je extrémne veľa zdravých ľudí a všetci sa prechádzajú. My sme nachodení jak vôbec. Oddychneme si tu tak hodinku a pôjdeme na tú Stebnú Maguru, alebo jak sa volá? Stebnícka Magura. Stebnícka Magura. 900 metrov hore. No to bude 600 metrov prevýšenie. To bude paráda. Áno, to žiadne sračky nemôžu chodiť.
to vystrihneme. Len hrdinovia. Tak priatelia, na americkom národe. máme asi 2:30. Ešte máme väčšiu časť pred sebou. Tak ako ste si posedeli v Bardejovských kúpeloch? Opäť to bolo úžasné, krásne. Sme vyliečení. V podstate tento liečebný pobyt. Ja som si dal jedno pivo, jednu cigáru a ideme ďalej. Tak dobre. Čaká nás nejakých 15 kilometrov. 600 metrov prevyššie. Áno, Stebnická Magura. Priatelia, ideme na to. Tak držte palce. Povím ti, že jsem hráč a nevím proč a nač utíkám. Já to vzdám. Takto sa šlape Stebnická Magura. Krásne lesy, storočné jedle, ale kopec ako prasa. A kto tomu nevěří, asi o tom prečte v knižce Tajemství Stebnickej Magury. No priatelia, škrabeme sa jak pokrývači asi na takúto strechu. Akože to čo, 20 stupňov? Viac. Tak ideme. Pane můj, spas mě chvíli přej. Já nejsem. Tak priatelia, po 5 km z Bardejovských kúpelov sa dostávame na Zbojnickú studniu. A dáme si tu pauzu. Tuto je, pozrite sa, nejaké zrúcanisko. Veľmi pekné, ja si vás tam zoberiem, aby ste videli. Mali nejakú vlastivednú výpravu. Takže toto bolo niečo. Teraz je to pekné otvorené ohnisko. Ale možno tu historicky niečo stálo. No dobre, teraz v každom prípade pauza. Tak priatelia, tu máme Peťa. Budem vo filme? Budeš vo filme, no? Nazdar. No vidíš to. Takže Peťo a my ideme teraz hore, takže pustíme strojovnu a ideme na to. Posledný výstup. Do jiných vodopádů, přes Island do argentinských pap. Do světa, když kamarádi míří, mají v očích touhu prokletou. Dálka jejich bolest neusmíří, nosí v sobě kletbu staletou. Jak letokruhy na kanadských sosách. Vyškrabal som sa 104 schodov na túto obrovskú rozhľadňu. Nádhera. No a pre tento výhľad som sem išiel. Takže si to užite so mnou. To kolom dookola. Výhľad kolom dookola. Ale teda už mám dosť. A ešte sliec dole. To je ťažké. Dálka učí cenu rodných strán, jednou každej oheň dohoří. Léta naplní čas mužných zrán, kramsí ohně zase zahoří. Jak letokruhy na kanadských sosách, sedí kolem ohňů večerních. Teraz uvidíte, ako skúsení trapeři prekonávajú chvíle, keď musia ohnúť chrbet. Áno, takto to vyzerá. A ešte aj úsmev, áno, troška nekoordinované starecké pohyby. Áno, ale inak dobre, dobre. Pro tramvaje malej celý svět. No
práve sme zišli asi 500 metrov dole po strmej stráni, v strmom lese k Sviňa. Vidíte, jak vyzeráme. Stepnická Magura, doporučujem. Táto etapa Žebrák, Magura. V nedelu po koláčiku od smadu vybehu. Tak vážení, vychádza to ešte 1 hodinu do Zborova a budeme končiť našu 3. etapu prvého tripu toho ročného. Tuto moji skvelí kamaráti macháme zo Stepnickej Magury dole. Slnečko svieti, bude taký krásny deň. Som urobil a tešíme sa, že na konci júna, aby sme tú tuku mohli dokončiť. Čau, Richard. No, táto Magurka bola veľmi výživná z obidvoch strán, ale nebolo to zase až také strašné, ako nám všetci rozprávali. Prežili sme. Nie sme žiadne srakory. Sme starí, ale ešte niečo dáme. No, tak. Řekni, kdo ti stojí o tu lásku, o ty večery a noci v póze bohémských pásků, řekni mi. Zlehka jak dým se rozpouští, my po vteřinách pro děti člověka na soudný den, zvoní na věžních hodinách. Takže po 9 kilometroch, skoro 3 hodinách od poslednej prestávky sa dostávame do finále 17. etapy, ktorá končí tu. A tu sa stretneme zase na začiatku 18. etapy. Môžem vám povedať, že táto etapa nám dala zabrať, aspoň mne, ale myslím si, že aj chlapcom. A preto by som sa ich spýtal. Chlapci, aké máte dojmy? Výborné, zvládli sme to, sme tu a už sa tešíme do vane. Dobre. Ľudko, ty? Večeru sa blíži, slniečko sa níži a my sme došli zdraví, celý, lakomý, šťastný. Takže priatelia, pozriem sa takto do slnka, že mám fantastickú náladu, že sme to došli. Máme toho dosť, máme mesiac a niečo na to, aby sme sa zregenerovali a zase sa videli tu na poslednej etape Prociprúdu, kde sa dostaneme podľa plánu 1. júla, presne na polky roku na Duklu. Takže ahoj! Co zrovna přišli, se stálí na cestě a hrdí na tu lásku, na to, že jsme někam přivezli svou frajerskou sázku na život.